Matovičovi sa to napokon podarilo. V Košiciach s veľkou pompou privítal Sputnik. Poslanec strany Za ľudí Tomáš Valášek sa preto rozhodol odísť z koalície a vyhlásil tajné vojenské lety, neoverené ruské vakcíny, záhadný sprostredkovateľ blízky Vladimírovi Putinovi. Sem sa dopracoval predseda vlády Slovenskej republiky rok po voľbách. Minister zahraničných vecí Ivan Korčok považuje vítanie vakcíny zo strany premiéra za nevhodné. Remišová to považuje za absurdné. Prezidentka Čaputová nákup vakcíny kritizovala. Fico to zase kvitoval. Ešte Danko sa do toho zapojil, pretože ten vyhlásil, že nákup tejto ruskej vakcíny zariadil on. V podstate, že on to... A že on ju vraj aj vynášal z lietadla. Že on to po politickej stránke vybavil, hej. No a najčerstvejšie veci sú, že SAS a Za ľudí žiadajú rekonštrukciu vlády. Že sa to tu celé nejako dolu kopcom uberá. A čo my máme teraz poradiť? No, to vyzerá pri tom vítaní vakcíny bola aj čestná rota. Viete čo, ale to je, vy ste, videli ste to? To už len, aby si kľakol a poboskal vakcínu. No, ja keď alebo som čo, videla to... kapitána Danka, jakú rozjasanú šťastnú tvár mal, keď už prišli tie ruské vakcíny, tak pri tej príležitosti sa tak usmieval. A ja som si vtedy spomenula na film Deti kapitána Granta a tam sa spievala jedna pekná pesnička, ktorá je ako ušitá na kapitána Danka, že kapitán, ten si žije, ze všeho si delá jen legraci, kapitán, veselý je, i když se loď v bouří, sem tam kymáci. Ale to je dobré, toto počúvaj. Dobre. To si pamätáme, viacerí starší. Ja teda, ale oceňujem, výber teda, ukážka bola... Veľmi, veľmi vhodne, nie, k tejto téme. Ja som rád, že môj starý obľúbenec, moja láska Danko, je znovu na pretrase. No, že teda je o čom, áno. Ale tu treba povedať, no, k tomu vítaniu, no tak bola to tlačovka pre otvorenie, ale dobre, to je. Vítanie jari stojí aj pred parlamentom, tá socha toho významného komunistického sochára však, ktorá tam doteraz mala byť pôvodne na diaľnici. No, ale chcem povedať k tomu Dankovi, že nadovšetku pochybnosť, vyvrátili to všetci, ktorí, na ktorých sa odvolával, Danko nemá s tým nič spoločné. Vôbec nič. No. Ale on sa k tomu jednoducho prisal, prilepil sa k tejto historke. Prisal. Podľa, no, podľa starého porekadla, slovenské národné porekadlo, ktoré hovorí, že prilepil sa k tomu ako ústa na výložku. To je stará, staré porekadlo. Staré. Áno, áno, veľmi to je staré, veľmi stará, hej, tradičná, áno. Ale celý tento týždeň bol taký veselý. No, fúr, ako fúr, a ja sa z toho teším, lebo ešte pán Matovič tento týždeň krásnu vec povedal v rozhlase, že čo dal Rusom za tú vakcínu, tak povedal za Karpatskú toto, no tak sa to nejako veselo bolo. Potom zase pán Zeman vyhlásil v rozhlase v ten istý deň, ako aby to bolo veselšie, tak povedal, že dúfa, že všetci sa dajú zaočkovať, aj tá dementná časť obyvateľstva, ktorá sa nechce dať. Tak to bol veselý týždeň, tak už pán Korčok každého. Ale to je pekný titul, mne sa to páčilo, že vítali Sputnik 5 na Luníku 9. Mne sa to páči. Číselne to sedelo. A hneď bola, vakcína bola hneď rozobraná. No samozrejme, to bol nevhodný vtip, to sa nedá obhájiť, to radšej by som pomlčal o Ukrajine v súvislosti s týmto. Normálne, keď už chcel byť vtipný, tak mal povedať, keď na provokatívnu otázku, niekoľkokrát opakovanú, a čo ste ponúkli Rusom, mal jednoznačne povedať, že Maďarsko. A bolo by to v poriadku. A ticho by bolo. Hej. A teraz nás budú žalovať. A sme hotoví. Tak sa rozlúčme. Hej, rozlúčme sa pomaly. Keď si predstavíte, čo sa tu vlastne odohralo. Ty pôjdeš do Budapešti, ty. Počúvajte. Jedna strana išla za prezidentkou, aj druhá strana išla za prezidentkou. A nikto nevie prečo. Že prezidentka s tým nemôže urobiť absolútne nič. Áno. A teraz výstup z toho bol, že prezidentka povedala, že je rada, že už dve strany sa dohodli a že ešte bolo by ešte lepšie, keby sa všetky strany dohodli. A keď som pýval, na čom, no to nemôžem povedať, lebo sa ešte nedohodli. Čiže to je informácia, ktorá má cenu zlata. A teraz si zoberte, že mali rokovanie, áno, koalícia. No. A teraz jedna tlačovka.
Tlačovka sa robí kvôli tomu, aby informovali verejnosť. To je normálne, to je zmysel tlačovky. A oni povedali, no informujeme vás na tejto tlačovej konferencie, že vás nemôžeme informovať. A teraz druhý povedal to isté a tretí to isté. A štvrtý šiel do televízie a hovoril, že ako sa teda dohodli, že nebudú informovať. A ja som, a na čo robili tlačovku? A prečo o tom my vôbec vieme? Aby ľudia nechodili von. A ja by som im poslal taký odkaz. Držte už konečne hubu. Zavrite sa niekde, dohodnite sa. A potom urobte tlačovku, keď sa dohodnete. Vy nám nerobte tlačovku o tom, že ste sa nedohodli a hovoríte to ako novinku. Však to je stará vec. Naozaj už by to malo skončiť. Niečo veselšie nemáte.